Jo, je tam. Takto? Lepšie čet? Sme Výborne. tam. Takže máme opätovne 30 na 30. Tu isto mám. Tentokrát ideme z prvého spawnu. Ale ideme z rovnakej strany, ako sme išli predtým. Takže neviem odhadnúť, jak tá mapa vyzerá z druhej strany. Respektíve, neviem si ešte tak dobre predstaviť také dobré miesta, kde sa dá ukrývať. Keďže som udelen z jednej strany. No čo, ideme do mesta? A mohli by sme ísť začať do mesta vyskúšať teraz túto stranu. Niekde sem. V strede je zámok a na tejto strane je taká lúka s takým malým výbežkom. Kemperský Dá sa výbežko. prejsť aj na okolo, alebo musíme ísť priamo Rovno. cestou. Cez tento záhonný zámok, čo tu je, Aha, ten čiže tady to mestko. som nemal ísť, hej? Dobre, nevadí. A tiež neviem, ja to hrám štvrtý raz, takže pohoda. Hej, hej. Mohlo dať aj druhú stranu, ale však okej, to sa ešte dostaneme niekedy k tomu. Lebo, vieš, keď vidíš tú mapu len z jednej strany, tak nevieš, ako vyzerá z druhej, že nevieš, či stojíš na dobrej pozícii, alebo či stojíš niekde na odhalenej pozícii a tak. Aspoň trošku si ju tak pomakať. Ale pohoda, však hádam, na to prídeme časom. Pohoda, jahoda. Oni tam majú z tejto strany trošku horší výbeh na ten hrad. Lebo je dosť strmý. A tamto sklopenie dela je mizerné, ale vidím, že oni to už obsadili. Čož nie je dobre pre nás. 50 bečko. Foch. Patol nás som skoro neskôr. Počkaj, počkaj, že kde je? Aha. Ahoj, kamarát. Mám tu jedného objekta, ktorý keby dostal dlho nabíjan. Poď ešte raz, prosím. Á, nerá, dostal ešte aj detrak. Na ten objekt. On strieľa, tuším povedať. Naša S-tovka stojí veľmi, veľmi nešťastne. Á, toto bolo nadstrelené jak hovado, nevadí. Máme tam IS-7, ktorú ja asi neuvidím, že? Nie, tá je z druhej strany. Na ceste nemáme nikoho, ale mohol by som byť stredom, keďže som pri kultovami, tak vyskúšam. Zatiaľ tu nevidím nikoho a rozmýšľam, že by som to tam hodil na toho focha B, keby bola nejaká ulička. Odtiaľ by som to nastreloval, ale neviem, či to... Á, počkaj. Za sedmičku som tu trakol. Bacha, T57 Heavy máš za zaričom. Ovo, vidím. Ide po tebe. Hej, hej. Pohoď, ale sme tu aj s Matonom, takže sme mohli ustrieľať. Ja som to chcel krížovo strieľať na tiež, len nevieš, kam má otočené delo. Netuším, zhasol. Neviem, či to mám uhlovať s tým, že... Á, zmizol, dobre. Zase svieti. No, podľa máš za tebou. Á, nie, mňa z hradu nastreľujú. Á, takže nemôžem ešte stále vybehnúť. Toto námestie je príliš odokryté na to hradu. Pokiaľ oni majú zakrutý hrad, tak to nemám šancu. Skúsim ísť tejto strany. Ale ja hrad nebudem, keď je to. Je toto možné? Mám úplne krásnu pozíciu a ja ho dingnem. Počkaj, detrak. Nie, Leopard, nechoď preč, prosím, ti stále to vydrž, tak. A teraz to netrafím. To je zákon schválnosti. Dobre, mali by sme mať hrad čistý, čiže ja by som to mohol obklúčiť z tejto strany. Ešte pred sebou vidím... bola tam... E5-ka. Neviem, či to risknúť alebo nie, lebo nemám sa potom kde schovať. Ale skúsim. Ono, teoreticky, pokiaľ ma nikto neschotol, tak by ma nemala vidieť. Tá 113 hore ma trošku štve. Počkať, vidím ju. OK, pohol sa mi v čase, keď som vystrelil. Škoda. To je krásny príbeh. To je. Ale bohužiaľ aj pravdi. No, je tu trošku viacej. Nie, na väžu ja nemám šancu prestrieť peťku. To by bol ešte krajší príbeh, keby som prestrel na väžu, že? Tomu ver.
riešiť, cúni si to trošku. No a je sedmičku, to ani nemusím skúšať, to je pre mňa úplne bár. Tam neurobím nič, nulové poškodenie. Ale vyskúšame to, že odtiaľ to tá S-tovka tu strieľa, to znamená, že musí mať niekde priestor. Kade môže manévrovať, takže idem. Počkaj. Ale ušetrili sme jej. Je sedmička po mne strhla z hora. Jo. Aha, on ma vidí odtiaľ z vrchu. OK. Už je idú od ryťky. Hej. Takže. Ale ten zas dostal z oného, z basic. Kde ma ja? Dobre, dostal ďalší. Výborne, toto máme na jeden hit, dúfajme. Dúfajme, že to bude takto cúvať, že sa s tým nebude hrať. Vybavené, môžeme ísť. Hello. Výborne, a môžeme ísť na e-base. Mi sa dal, ou, nádhera. Dostaň mi tak, nejíp sa. Nestrel. Haj, Madman, díky moc. Tak mi dáva doriči tetrak, tak som mi musel dať. Díky moc za minus 2000. Na darmo vystrelený projektil, ale nevadí. Nevadí, dôležité, že je dole. Ja som už potom, takže mal jo, som jasné, tam práve. Pôjde. Ale počkaj, ešte som ani nedomieril, hovorím, musím strieľať, lebo volá, kde ju zastrúť. Vidíš to? Náhoda je blbec. Ale trafil si ju? Ja som trafil, no trafil by som, jasné. Počkaj, trošku sa tu bije nezbytočne. To už potom vieš o damage toto, čím skôr musíš strieľať, aby si... Áno, to pritým toniku, jasné. Ja by som to mal asi naúlovať, že? A nechci sa mi nejak vystrliť. Počkám si, kým si vystrlí. Ježišmaria. Mám tam spod, ale nemám tam... No poď vystrel. Ale nie do mňa! Máš ma rána. No okej, už nemám na nič. Nevadí. Mokome druhú stranu ríš. A z hradu nám tam teraz dáva, tá E3. A stále nás trafa ešte jedna Artina od nich, ktorá bude očividne na trojke base. Lebo ešte odtiaľ dostávam trošku šťavu, takže... Už to by uvidím, ale to netrafím, aj keď som sa posiel. Dingol som ho. Ja by som to tu chcel veľmi naspotovať, ale som príliš ďaleko na to, aby som tu mohol dávať nejaký spot. Nič. Dáme to normálne surovo napredok. Lebo jasné, E3 po mne vystrelí, trafím motor. Čo ti? A ja ju dignem. Nevadí. Dá sa po týchto schodoch ísť, dá. Raz určite. Pokiaľ ťa to neprekotí, tak dá. Ale tu nie sú ani schody, tu je najasné. Teraz pravdepodobne buď spotnem Martinu, alebo toho Jagdpanzera. Teraz neviem, čo príde skôr. Jagdpanzer prišiel skôr. Zatiaľ ho nevidím, neviem, že kam má otočené... O, už viem, kde je otočený. OK. Skúsili sme, nevyšlo. Ale vidíme stovku zo zadu. Lenže nemám nabité, musím chvíľu počkať. Nie, prosím ťa, nechoď za ten kameň. More like it. No a ešte si musíme vychutnať tú... Nie, tá Artina je mŕtva, nie? Už si nič nevychutnáš. Už si nič nevychutnám, už všetci hry. Ale aha, nie, ja som videl, že ona ešte žije. Lebo sa mi nezdalo, že by tá tretia Artina bola mŕtva. Dobre, takže... Myslím si, že fantasticky. Obrovská preváha, takže nemali ani nejakú veľkú šancu. A z tej strany, z ktorej sme išli, sme to dobre zahrali. Sme to pušli a potom sme ich obklúčili, nemali šancu. Takže takto asi vyzerá 30 na 30. To je dosť veľké zverstvo. Ale dá sa tu dosť veľa zarobiť na tej hre. Minus 5000. A ja som zarobil 6000, pritom mám damage iba 2900. Naspotované mám 2800. Takže aj to robí svoje. Naozaj pri tejto hre sa dá úplne kruto vyšantiť. Keby som mal tank, ktorý je rýchlejší a dajme tomu strieľa rýchlejšie, tak samozrejme ten damage dokážete urobiť oveľa väčší. Ale príde mi to fajn, príde mi to zábavné. Nehovoriac o tom, že mali sme naozaj obrovskú prehru. Keď si pozrite, koľko tankov u nás prežilo. Hej, a my sme ich zničili, my sme ich nekapli, takže úplne šialené. Ale super, páči sa mi to. Dúfam, že ešte viacej takých príde.
OK. Ideme skúsiť ešte to